My vás všetci radi máme, veselo vám zaspievame. Žijte ešte dlhé roky, nech sú zdravé vaše kroky. To vám všetci prajú, čo vás radi majú. Detičky, dneska je musíte všetci poslúchať, lebo dojde svatý Mikuláš a donese vám dárečky. Kto nebude poslúchať, nedostane nic. Proto každý si musíte zabalovať oriešky. Je to predtým hotové, na Vánoce si ich dáme na stromeček. My sme bola, kedy nemývali žiadne čokolády. My sme tam mieli len oriešky zabalené, jablčka, a iba len takéto výzdoby. Tak všetci poslúchajte a zabalujte sa. Za chvíľečku príde svätý Mikuláš. Máme nejakú piesničku Anjel z neba, poznáte? Poslúchali ste? Určite? Dobre. Viete aj nejakú básničku? A chodili ste aj do kostolíka celý rok? Mikuláš, povedz nám, Mikuláš.
Máte noc, osvetá noc.
Yeah.
Ďakujem, že ste tak pekne vystupovali. Máme tu za Anielikom pre vás nejaké sladké odmeny, dobre?